apoštoli Peter a Pavol, keď sa tak zamyslíme naozaj nad ich životom, že by to bola taká priama línia, všetko úplne v poriadku a úplne jasné, všetky skutky, ktoré konali za svojho života, že by boli všetky smerom naozaj, aby naplňali to Božie. No, dobre vieme, že boli tam aj náročné chvíle, či už v živote Pavla, teda Šavla ešte, a potom aj Petra. Keď si zoberieme život teda Pavla, tak po tom dramatickom stretnutí naozaj na ceste do Damasku zmenil svoj život. Predtým veľmi brojil proti rodiacej sa cirkvi. Veľmi brojil. A to je tiež taká, možno nejaké také memento, aby sme aj my zastali a zamysleli sa, ako my vo svojom živote tú vieru žijeme. Či je to v našom živote tiež všetko v poriadku. Či vieme obhájiť tiež nejaké hodnoty, ktoré patria naozaj, patria k tomu, aby sme za nimi stáli, čo sa týka cirkvi. Nie je to len viera to, že prísť do kostola. Je to dôležité, tu naozaj slávime tú najsvätejšiu obetu, modlíme sa, stretávame sa, budujeme spoločenstvo, príjmame tu sviatosti, ktoré sú veľmi dôležité pre náš život, ktoré sú pre nás takou posilou, aby sme dokázali naozaj čeliť tým nástrahám toho zlého. Ale vieme, že viera není len o tom. Toto, čo príjmame tu, je dôležité a je práve takou posilou tomu, aby sme to dokázali žiť aj naozaj aj tam, kde sme poslaní, lebo nie sme 24 hodín v kostole. Tu sa stretávame len, povedzme, na nejaký čas do dňa, alebo niektorí sem prichádzajú raz do týždňa, niektorí možno menej. Dôležité je, aby sme tú vieru vedeli šíriť a obhájiť hodnoty, ktoré sú v spoločnosti nieraz práve aj znevažované aj medzi ľuďmi, ktorí tomu možno nejakým spôsobom ešte nerozumejú. Aby keď deklarujeme to, že sme kresťania, že chodíme do kostola tým skutkom, že sem prichádzame, aby sme to dokázali a dokazovali teda a deklarovali práve aj svojimi skutkami tam, kde sa nachádzame, aj keď sme teda v spoločnosti, či už v práci, alebo doma pod strechu, alebo kdekoľvek, pri akejkoľvek práci. A to sa dá práve žiť tým, že snažíme sa žiť dobre, spravodlivo. Hej, že vidíme toho blížneho, ktorého máme okolo seba, že vieme mu podať pomocnú ruku, že chceme vidieť práve v tých blížnych aj samotného Ježiša. Takže keď Šavol tiež prenasledoval kresťanov, tak išiel nejakou vlastnou cestou. Ale keď nechal priestor práve tomu Božiemu, tak premenil svoje zmýšľanie a vedel veľmi veľa aj obetovať. Takisto u Petra. Keď si zoberieme život Petra, tak tiež to nebola taká priama línia. Hneď pri hrdinskom vyznaní, pri poslednej večeri, že za Ježiša položí svoj život, zakrátko na tom ho zapiera. A vážne. Trikrát ho zapiera. A potom Ježiš sa ho pýta, že ako sme počuli aj v dnešnom evaníliu, že Peter, miluješ ma? Musela to byť veľmi taká dramatická situácia, naozaj práve v tom, keď sa vcítime do toho, že čo muselo tak prebiehať Petrovi práve myslou, že prečo to Ježiš robí, či chce vystupňovať, vyhrotiť nejak práve tú situáciu, že vie o tom, že jednoducho je aj slabým človekom, že aj vo svojom živote nieraz negatívne konal, ale Ježiš mu nič nevyčíta. Práve naopak, a potom Petrovi zveruje mu to, čo je dôležité, že postavím na tebe cirkev. A tak aj my, keď vyznáme, že Ježiš je našim pánom, tak aj na tebe chce stavať. Aj prostredníctvom teba chce, aby sa to Božie kráľovstvo práve tu na zemi budovalo. A to je nie niečo, čo je ďaleko od nás. To je nie niečo, čo sa nás netýka. To, že máme budovať Božie kráľovstvo, je to, čo sa nás naozaj bytostne dotýka. Že to môžeme robiť práve tam, kde sme. Že nepotrebujeme na to žiadne špeciálne situácie. Možno niekedy si možno ako Peter, ktorý tiež bol v tých pochybnostiach, keď mu Pán Ježiš kladol tú otázku, že či ho miluje,
tak myslel si, že to bude, že ho Pán Ježiš pokarhá za tie všetky jeho zlyhania, ktoré mal. Ale práve naopak, Boh do neho vložil dôveru. Tak aj my sa zamyslíme, ako to je v skutočnosti v hĺbke nášho vnútra, čo sa týka vzťahu s našim Pánom. Čo máme vo svojom srdci? Čo nás k nemu privádza? A čo sú tie veci, čo nás práve môže od neho odrádzať? A je potrebné, aby sme tak išli do hĺbky, aby sme to skúmali. To môže byť hocičo, môže to byť nejaké sklamanie, ktoré sme v živote zažili, môže to byť hanba alebo nejaký strach z niečoho, keď budeme prezentovať práve to Božie, že sa nám možno niekto vysmeje. Môžu to byť rôzne situácie, že sme niekomu dôverovali, že sme dali do neho dôveru, že sme obetovali, že sme naozaj dali aj to posledné pre toho človeka, ten človek nás sklamal. Lebo chodí do kostola, snaží sa možno to nejakým spôsobom žiť, ale niektoré veci neustal vo vzťahu k nám. Nedajme sa tým odradiť. Nik z nás nie je bez chyby. Každý máme aj svoje pozitívne stránky, tie dobré, v ktorých nám to ide dobre. Máme aj tie slabosti, o ktorých možno neradi tak rozprávame. Samozrejme, že sa neradi s nimi nejak prezentujeme. Vieme o nich my a vie určite o nich samotný Boh. A dôležité je, aby sme tie oblasti, tie naše slabosti tak zverili nášmu Pánovi. Aby sme mohli na nich zapracovať, aby sme ich mohli z nášho života odstraňovať. Nie preto, aby sme sa stali úplne že dokonalými. O to nejde. Ježiš ani nehovorí, že musíš na to, aby si dosiahol nebeské kráľovstvo, že musíš byť úplne že dokonalý. Ale máš sa učiť milovať. Tá láska, to je toto, čo je najdôležitejšie. Láska k Bohu, blížnemu, ale aj k sebe samému. Nech práve aj to dnešné evanjelium je nám takou útechou, že aj Peter, hoci sklamal, Pán Ježiš mu veľa zveruje. Aj Pavol takisto prenasledoval, ale potom to pochopil a vedel veľmi veľa obetovať a bol naozaj veľmi dobrým misionárom, šíriteľom práve toho Božieho. Keď je Boh za nás, kto je proti nám? Keď prichádzajú rôzne ťažké situácie do nášho života, tak je dôležité, aby sme práve si toto uvedomili, že keď konáme v Božom mene, aj keď prichádzajú ťažké veci do nášho života, tak nemusíš sa báť. Ten kríž, tá ťažkosť, ktorá prichádza, sa s Božou pomocou aj ľahšie nesie. Možno nezmizne to naše trápenie, tá naša bieda, starosti, narušené vzťahy alebo podlomené zdravie, že sa to nevytratí lusnutím prsta alebo jednou modlitbou, ale napriek tomu všetkému Boh je s nami a ten nám dodáva práve tú potrebnú silu, aby sme to dokázali niesť. Že aj tie náročné veci sa dajú akosi s takým pokojom aj prijať a máme víziu nielen pre tieto veci, ktoré tu sú, ale práve aj pre ten život večný. Tak nech slová o láske, ktoré nás Pán Ježiš učí, že zjednodušenie ľudskými slovami povedané, že mať rád druhých, tak to je povolanie pre každého jedného z nás. Mať rád toho druhého človeka. Jasné je, že niekto nám je sympatickejší, niekto možno menej, s niekým to je až veľmi náročné ho nejakým spôsobom ustať, ale môžeme sa tomu s Božou pomocou učiť. Veď počúvame o tom, ako to bolo v tých prvokresťanských časoch. Ako ukazovali na tých kresťanov, teda na vás, na nás. Pozrite na nich, ako sa milujú, ako sa majú radi. To bol taký odlišný znak od tých ostatných, od tých neveriacich, alebo ktorí boli v iných nejakých sektách, alebo náboženstvách, alebo podobne. Na kresťanov ukazuje, pozrite na nich, ako sa majú radi, ako sa milujú. A to bolo poznávacím znakom. A toto by malo patriť naozaj k našej nejakej podstate. Že máme sa radi. Že nielen o tom povieme, že záleží mi na tebe, mám ťa rád nejak frázovito, ale že to svojim životom naozaj aj dokazujeme. Aj slovom, ale aj skutkom. A vždycky sa to dá vycítiť, či to ten druhý myslí s vami vážne. Či je to v práci kolega, či je to doma pod strechou, či je to váš farár alebo kaplán, alebo vy navzájom vedľa seba, keď sedíte. Keď to človek myslí úprimne, tak ten druhý to
dokáže vycítiť. Nie len z toho slova, ale práve aj z toho skutku, keď je potrebné nieraz to práve aj prejaviť. Tak nech Duch Svätý vedie naše životy, tak ako viedol životy aj dnešných svetcov, svätých Petra a Pavla. Aj ostatní apoštoli boli sklamaní, už nemali chuti. Po tom všetkom, čo sa udiali, tie udalosti, ako Pán Ježiš bol umúčený, ako bol pribitý na dreve kríža, ako boli toho svedkami, ako bol pochovaný, odpadlo im od chuti. Boli sklamaní. Ale neskôr, keď sa Ježiš zjavoval, tak začali to chápať, začali sa im vynárať všetky tie veci, ktoré Ježiš im hovoril. A neskôr, keď boli naplnení Duchom Svätým, to im dodalo takú pravú naozaj chuť budovať to Božie. To im dodalo práve tú chuť, aby išli ďalej, aby prekračovali nejaký svoj komfort, nejaké svoje komfortné hranice, ktoré každý nejakým si spôsobom, že máme, hej, niekto širšie, niekto trošku užšie, to je, hej. Ale práve Duch Svätý nám pomáha na to, aby sme tú bránu nášmu Pánovi otvárali a to Božie budovali. Amen.